Znamená, že u decembru prošlého roku sme túto kanceláriu uz pomoc opštiny Šiti otvorili i hvarim Soška zнял tú tablu, takže hvarim museli sme túto situáciu prijaviť policii i ona išla na uvid i klikala tam, napravila zapisnik kolo toho. Už jeden čas je dajaký struj u vlade, ktorý barže nacionalističnog karakteru i može biti, že to ti struji, keď prišlo ešte do alkoholu, lebo do vidívania emócií, do počmeľovania, tam môže byť vjerojatne, že takto to zrobil zo tých namíreňoch. Väčšina hraždánov v Bačíncoch žijú mírno i sú krásnym i solidným soživoce s Rusnacami, Srbami, s dvojima nacionálnymi zajednicami u Valade.